Slovák, ktorý má na konte 3 zápisy v Guinnessovej knihe rekordov, je hrdým obyvateľom Nového mesta. Erb tejto mestskej časti sa dokonca objavil v najnovšom vydaní tejto celosvetovo známej publikácie. V štúdiu vítam žonglera Milana Rozkopfa. Ahoj Milan. Ahoj. Tak ty máš na konte už 3 oficiálne zápisy v Guinnessovej knihe rekordov. Tie prvé dva vlastne vznikli v Mníchove. Áno. Tam si žongloval so železnými guľami v oboch prípadoch. Koľko vážili a ako dlho to žonglovanie trvalo? Hej. No je to otázka výkonu v tom, že sa meria čas a váha guľ sa váži. Takže ten prvý rekord bol pôvodne s mužskými vrátskými guľami, s tromi, preto ma aj volajú chlap s tromi guľami, z ktorých každá vážila 7,4 kg. Tak tam som robil čas 52 sekúnd, ktorý mám takisto certifikovaný ako prvý, svoj vlastný Guinnessov rekord. A druhý som robil takisto v Mníchove, myslím, 2 roky neskoršie, tiež gule železné, ale už o niečo ťažšie. To boli zhruba 8,5 kg gule, tá váha bola cez 25 kg dokopy. Takže to mám ako druhý certifikovaný zápis, ale mám ešte jeden taký špecifický zápis s 10 kilovými guľami, ktorými som takisto žongloval ako jediný človek na svete. A ten je zaznamenaný v americkej publikácii, ktorá je taká by som povedal, konkurenčná kniha Guinnessovej knihy rekordov a volá sa to Believe it or not, verte alebo neverte. A tam mám ten rekord s týmito desiatkami takisto zaznamenaný. Ten posledný oficiálny rekord, ktorý je zapísaný v Guinnessovej knihe, vlastne za rok 2013 vznikol v Prahe. Aha. Na žonglérskom maratóne. Tam si už nežongloval so železnými guľami. Boli to troška iné gule? Áno, tam som sa začal orientovať trošku na veľkosť. Váhu som trošku dal do pozadia a žongloval som s bowlingovými gulami, konkrétne 10-librovými, ktoré teda každá váži okolo 4,5 kg, lebo jedna libra je 0,45 kg, plus minus nejaké gramy navyše. Tak s týmito gulami som žongloval takisto ako prvý človek na zemi guli a mám to certifikované takisto v Guinnessovej knihe rekordov. A robil som to takisto v čase a ten čas bol 29 sekúnd alebo 28 sekúnd nejaké stotinky. Takže takmer pol minúty. Čo sa ti v takejto chvíli, keď je v hre svetový rekord a žongluješ, preháňa hlavou? Nad čím vtedy rozmýšľaš? Nad tým sa nedá nejak takto presne odpovedať, pretože tam človek ide nejakým spôsobom mimo nejakého bežného diania, musí sa úplne skoncentrovať a myslím, že nemyslím na nič iné, aby som ten výkon nejak mal čínskôr za sebou. Čiže nemám nejakú predstavu nejakých myšlienok alebo nejakého konkrétneho nejakého videnia pred sebou. Proste idem na ten výkon a na to sa plne sústredím a keď gule spadnú a výkon sa podali, tak tedy som šťastný, ale nemám nejaké myšlienkové pochody, pritom žiadne. Aspoň si nepamätám. Zaujímavosťou je, že tento rekord si utvoril v tričku, na ktorom si mal erb Nového mesta. Si hrdým Novomešťanom. Podporuje ťa nejako táto mestská časť? V tomto rekorde ma táto mestská časť podporila, pretože som sám vyšiel v ústretí tejto mestskej časti ako rodený Novomešťan. Žijem tam od narodenia, stále sa hýbem v tejto lokalite. Tak sme sa dohodli, že tento rekord by som veľmi rád ako urobil pod ich nejakou takou záštitou. Vyšiel rekord, takže som rád, že som mohol reprezentovať svoju mestskú časť. Ty si ale nezastaviteľný a v podstate si tento svoj osobný svetový rekord už aj stihol prekonať, konkrétne v októbri tohto roku. Áno, bolo to konkrétne v Budapešti. Podujatie sa volalo Impossibility Challenger a je to podujatie, kde sa stretávajú každoročne ľudia z celého sveta, ktorí sú niečím výnimočným, nejakými rekordami netradičnými. Tak tam som sa takisto zúčastnil tento rok a tieto gule, ktoré som robil v Prahe, som si zopakoval, ale zvolil som si ťažšiu váhu. Namiesto 10 librových som si dal 12 librové. Vyšlo to, pretože som dokonca prekonal aj ten čas, ktorým som mal s tými ľahšími gulami. Takže urobil som aj lepší čas, aj s ťažšími gulami. Takže čakám na ďalší zápis, uvidím teda, či to bude ocenené aj certifikátom. Budeme držať palce. Ty si začal žonglovať ako 9-ročný. Prečo? Tak. Čo ťa to vtedy napadlo? Hravosť. Bol som malý chlapec, bol som chorý vtedy, bola to moja posledná marotka, čo si pamätám, o tej som chorý nikdy nebol. A počas tejto choroby som sa začal hrať s tanioliky o čokolády, si pamätám, som chytil do ruky a začal som si ich nejak pohadzovať. Len z nudy alebo z takého nejaké detská hravosť proste a začal som si ich pohadzovať a zistil som, že sa mi celkom darí aj to žonglovanie a nikto ma to nenaučil a do toho som nejako sám vklzol. A s týmto hravým žonglovaním som vydržal dlhé roky, pretože som neskúšal nikdy nič ťažšie.
lebo s týmito ťažšími váhami som začínal až v roku 1993. Áno, vtedy si dal vlastne vyrobiť 3 jednokilové bronzové gule. Áno. A medzi tým si vyskúšal aj vytrvalostný beh a potom si tieto dva športy spojil. Áno, áno. A tam vznikli tiež veľmi zaujímavé prvenstvá európske. Áno, áno, mám nejaké rekordy aj v tomto smere, pretože som kombinoval. Nie je to až taká novinka, lebo vo svete sa robia, v zámorí sa robia normálne majstrovstvá Ameriky. Volá sa to juggling, to znamená spojenie slova žonglovanie a behanie, čiže taký žonglobeh, kde sa robia normálne súťaže na rôzne dĺžky trati počas žonglovania s 3, 4, 5 aj viacimi loptičkami. Najčastejšie ešte teda s 3, lebo to vie skoro každý, kto sa tomu trošku venuje. No a ja som začal robiť teda tie stromy, ale nie loptičkami, ale skúšal som aj ťažšie veci. Čiže vlastne som robil potom jednokilové medicínbaly, som si zvolil na to, aby som napríklad výškové budovy a mrakodrapy niektoré zdolával. A to sa mi takisto podarilo, pretože som bol aj v New Yorku. A zdolal som takýmto spôsobom mrakodrap, 45 poschodový mrakodrap Evansiu priamo na Manhattane. Takže som aj takýmto spôsobom potom ešte experimentoval. A popri tom, ako behávam, tak robím aj dlhé tráte, maratóny a tak. A popri maratóniku si skracujem čas, tým si žonglujem. Trebárs. S čím všetkým si už skúšal žonglovať? Tak hovorím, že žonglujem so všetkým, čo udržím v ruke, čo v podstate je viac menej a pravda. Také kuriózne veci, okrem týchto gulatých vecí, ako sú melóny, trebárs, alebo nejaké také, som skúšal treba pivné súdky, 5-litrové plné. Skúšal som sekery. Veľké sekery drevorúbacké, kde mám tiež nejaké rekordy na počet nadhodov teda. Motorové pily som skúšal a teraz v poslednej dobe sa mi zapáčili tie bowlingové gule, pretože je to také hravé a také športové, lebo je to merateľný výkon aj čo do váhy, aj čo do času. A ja som tak založený, že mi to vyhovuje proste si aj pri tom posilovať takto. S tými sekerami alebo motorovými pílami, tie sú vtedy zapnuté, keď s ním žonglujete? Áno, je to zapnuté, ale reťaze sa točiť nemôžu, pretože tam je to istené poistkou, ale tým, že sú zapnuté, tak tie motorové pily majú určité chvenie, pretože ten motor pracuje, takže ono to je zaujímavé tak či tak, lebo v podstate, keď sa zapnú, tak je to už potom jedno, či sa pila točí alebo nie, pretože ide o to, že aby človek tú reťaz, teda tú pílu vždy chytil za ručku a nie za tú reťaz. Takže... Preto som sa chcela spýtať, že či to nie je tak troška aj lotéria, či sa nebojí, že ti to možno niekedy nevyjde. Nebojím sa, hoci raz sa mi to stalo a bolo to v stresovej situácii, bolo to tiež pred kamerami, ale to bolo tým, že tam bola veľmi vyrotená situácia. Niekto chcel do mňa niečo, čo som nebol ochotný a schopný splniť, ale veľmi na tom trval, tak tedy sa stal maličký úrazík. Ale v podstate, keď robím tieto veci, robím to tak na istotu, že keď som plne skoncentrovaný, nič sa nič nemôže stať. A ten reflex je vždy rýchlejší ako dopad toho predmetu, ktorý vyhadzujem. To už mám natrenované, pokiaľ nie je nejaká vyrotená situácia, pochopiteľne. V čom spočíva tvoj úspech? Neviem, je to vo výške, meriaš 204 cm, takže takmer tvoj násobok ako ja. Alebo je to v nejakom tvrdom tréningu, je to o sile, o koncentrácii? To je kombinácia viacerých prvkov, čo si spomenula, pretože mňa to v prvom rade baví. Keby ma to nebavilo, to sa tomu nevenujem. A venujem sa tomu dennodenne, dá sa povedať až niekoľko hodín, pretože trénujem aj pri samotnom behu, ako som hovoril. Takže v podstate je to o tej zábave, že ma to baví a tá únava alebo tá drina je pre mňa ako druhorada. Pretože mňa tá únava a drina v podstate motivujú k tomu skúšať ďalšie a ďalšie, ťažšie a ťažšie veci trebárs. Takže u mňa to ide o to, že ja sa hravou formou vlastne zdokonalujem a to nejak prišlo samo, ja sa hovorím, ten úspech nejaký. Na konci máš 3 oficiálne svetové rekordy, už máš premyslené, s čím budeš žonglovať pri tom štvrtom? Mám, pretože na budúci rok je 20. výročie mojich začiatkov silového žonglovania a nejakým spôsobom by som chcel túto kariéru akoby završiť. A už mám taký plán, ktorý znie dosť šialene. Chcel by som urobiť zlatú bodku za svojím žonglovaním a žonglovať so zlatými gulami. Tak pokúšam sa osloviť nejaké také firmy, ktoré by mi tam vedeli pomôcť, pretože to zlato by mi neostalo samozrejme. Tam ide o to zlato pretaviť do tých gúl, s ktorým by som potom mohol urobiť nejaký rekord. To je taký môj najväčší sen, lebo toto keby sa mi podarilo, tak viem, že som splnil všetky svoje najväčšie sny v žonglovaní, nakoľko ja už nemám kam ďalej s týmto vecami ísť, pretože som zapísaný jak v Guinnessovej knihe, tak Billy Widornot a dosiahol som veľa iných úspechov. Čo sa v žonglovaní dosiahnuť dá, nakoľko žonglovanie nie je olympijský šport, takže nemôže mať olympijské zlato, tak tie úspechy, ktoré sa dajú dosiahnuť, som dosiahol asi všetky, tak už si vymýšľam takéto halúze, jak by som povedal, a chcem tú kariéru nejako zaujímavú zakončiť, tak uvidím, či sa mi to podarí. Milan, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, držím ti palce,
tvojej ďalšej kariére, aj keď už teda premýšľaš aj nad tým, že ju ukončíš. No a teraz na záver nám ukážeš aj niečo zo svojho umenia, čím budeš žonglovať? Rád by som podotkol, že bude to slovenská premiéra, lebo s týmito gulami, ktoré teraz predvediem ako žongliar s 12 librovými, som ešte na Slovensku nežongloval a v podstate tak žonglovať som žongloval, nebolo to pred kamerami, takže je to televízna premiéra a je to také, by som povedal pre vás možno, že aj exkluzívne, pretože tieto rekordy, ktoré som robil s 12-kami, obehli vtedy celý svet a na Slovensku sa to nedostalo. Ďaká Bratislavskej televízie môžem teraz ten výkon predviesť divákom. Ďakujem ešte raz za rozhovor, všetko dobré a poďme na to. Ďakujem. Dámy a páni, slovenská premiéra Milana Rozkopfa v žonglovaní s 12-librovými bowlingovými gulami. But it's been no bed of roses.